Vítajte pri 31. vydaní Index Newslettera v audioverzii. Som Eva Frantová a aj tento piatok vám prinášam to najzaujímavejšie zo sveta biznisu a ekonomiky za posledný týždeň. Minulý piatok Slovensko obletela správa o vypuknutí vtáčej chrípky u nášho najväčšieho producenta vajíčok. V Index Newsletteri sa preto tentokrát pozrieme na ekonomické dopady tejto situácie a vysvetlíme si aj to, prečo rekordne rastie hodnota zlata. Ďakujem, že Index Newsletter. Ak ste tak náhodou ešte neurobili, zmeniť to môžete na sme.sk lomka Index Odber. V prípade, že ho chcete pravidelne počúvať v audioverzii, stačí, ak zakliknete jeho odber v akejkoľvek podcastovej aplikácii. Téma týždňa, obrý výpadok vajíčok doma nenahradíme. Koncom minulého týždňa prebehla Slovenskom správa o ohnisku vtáčej chrípky, ktoré sa objavilo u najväčšieho producenta vajec v krajine, vo firme Novogal v dvoroch nad Žitavou. Výsledkom je, že spoločnosť musela utratiť všetkých 400 tisíc sliepok, obozretní však musia byť aj všetci chovateľia v okruhu 10 kilometrov. Fakt, že problém sa objavil práve u Novogalu, nie je zanedbateľný. Spoločnosť sa totiž podiela na 10 až 15 ročnej produkcie vajíčok na Slovensku. Dokopy tak ide o približne 180 miliónov vajec ročne, ktoré budeme musieť nahradiť. Že sa niečo deje, bolo v obchodoch evidentné už tento týždeň. V niektorých reťazcoch boli vajíčka nedostupné. Inde dokonca vyselo oznámo od dôvodoch stiahnutia vajíčok Novogal s pultov. Tento stav bude pravdepodobne trvať ešte niekoľko dní. Minimálne dovtedy, kým sa obchodníkom nepodarí vajcia nahradiť alternatívnymi dodávateľmi. Čo sa týka ceny, vyzerá to tak, že aj vajíčka postihne podobný osud ako maslo, teda zdražovanie. Dôvodom je aj to, že k výpadku dochádza v najnevhodnejšom čase, a to pred Vianocami. Dnes sa s cenou desiatich kusov kategórie M hýbeme niekde okolo 2 eur, čo je značne menej ako minulý rok na jar, kedy cena vystúpala nad 3 eurá. Podľa odborníkov z oblasti hydiny a obchodu sa však k podobným číslam môžeme pokojne vrátiť. Otázne je, či to bude už v novembri alebo až v týždňoch bezprostredne pred Vianocami. Viac o ekonomických aspektoch táčej chrípky na Slovensku sa dočítate v texte Jozefa Tvardzíka s názvom Vajíčka sťahujú a miznú s pultov. Obrý výpadok nahradiť doma nevieme. Ceny vyletia. Ďalšie udalosti týždňa. 13. dôchodok vo výške 600 eur dnes dostávajú aj cudzinci, ktorí na Slovensku odpracovali napríklad len rok. Ide o obrovský nepomer, keďže Slovák na riadny starobný dôchodok siahne len v prípade, ak odpracoval a platil si sociálne odvody aspoň 15 rokov. Problém si začalo uvedomovať aj ministerstvo práce, preto plánuje zmenu a má už pripravený návrh, ktorý predloží ešte na tejto schôdzi parlamentu v rámci otvorenej novely zákona o sociálnom poistení. Skupina Volkswagen zaznamenala v treťom štveť roku prudký pokles zisku. Najväčší európsky výrobca automobilov oznámil, že jeho čistý zisk sa medziročne prepadol o 64%. Koncern zverejnil najnovšie výsledky v čase, keď plánuje bezprecedentnú reštrukturalizáciu, ktorá môže zahŕňať aj prepúšťanie. Automobilový gigant čelí vysokým výrobným nákladom, problémom s viaznúcim prechodom na elektrické vozidlá a zvýšenej konkurencii na trhu v Číne, ktorý je pre ňo kľúčový. ČSOB oznámila zníženie úrokových sadzieb na všetky fixácie pre hypotéky. Rozhodnutie o úprave sadzie prichádza po signáloch od Európskej centrálnej banky, že na decembrovom zasadnutí dôjde k výraznej úprave sadzby o polpercentuálneho bodu. Graf týždňa. Zlato láme rekordy. Všimli ste si, čo sa deje so zlatom. V tomto roku jeho hodnota prekonala rekord vyše 30 krát a aktuálne sa hýbe okolo 2700 dolárov za trojskú uncu. Medziročne tak vzrastla o takmer 40%, a to aj napriek viacerým faktorom, ktoré počas roka mohli a po správnosti aj mali mať negatívny vplyv na cenu zlata. Ide napríklad aj o vývoj rokových sadzieb na štátnych dlhopisoch, ktorý je bežne opakom toho, čo sa deje na trhu so zlatom. Tento rok to však neplatí. Podobne ako neplatí ani inverzný vzťah medzi dolárom a zlatom, na ktorý sa nedá spoliehať prvýkrát po 20 rokoch. Dôvodov, prečo sa zlatu tak darí, je hneď niekoľko. Jedným z nich je aj zložitá geopolitická situácia, pri ktorej zlato funguje ako stabilita a konzervatívna komodita. A to nielen v prípade bežných investorov, ale aj v prípade centrálnych bank, ktoré sa jeho nákupom zabezpečujú na horšie časy či prípadné eskalácie konfliktov v Ukrajine a na Blízkom východe. Ďalšie dôvody a aj to, ako sa vyvíjajú ETF-fondy, ktoré cenu zlata kopírujú, sa dočítate v texte Jozefa Tvardzíka s názvom: Prečo Čína s nakupuje drahé zlato? Snaží sa prevrátiť starý finančný systém na ruby. O čom sme tento týždeň písali? Miliónové pozemky idú do dražby. Košické sídlisko Ťahanovce v 90. rokoch trápila hlavne magnezitka, ktorá zamorovala široké okolie. Továreň medzičasom zanikla a ostal po nej opustený a schátraný areál, o ktorého budúcnosti sa dlho viedli polemiky. Dnes hrozí, že sa budú viezať aj naďalej. Majiteľ pozemkov o netotiž totiž pre finančné problémy o pár dní príde. Tomáš Vašuta vo svojom texte s názvom Megaprojekt v Košiciach miliónové pozemky posiela do dražby jeden z najbohatších Slovákov, rozpráva príbeh ale aj samotných pozemkov, na ktorých stála a ktoré dnes vlastní aj jeden z najbohatších Slovákov. Vyššia DPH rozbehla kúpy auta. Očakávané zvýšenie DPH z 20 na 23 a zavedenie transakčnej dane začína výriť vody u obchodníkov. Už niekoľko týždňov evidujú zvýšený záujem zákazníkov o kúpu produktov dlhodobej spotreby ako chladničky či televízory. Najviac viditeľný je však záujem v prípade aut. V texte Jozefa Tvardzíka s názvom Chcú ušetriť stovky eur, ľudia sa ponáhľajú s kúpou auta, aby sa vyhli vysokej DPH, sa dočítate, aké skúsenosti majú so situáciou útlivé automobilky, ale aj predajcovia bielej techniky. Ako je to s Michelinskou hviezdou na Slovensku? Podľa šéfa rezortu cestovného ruchu Dušana Keketyho by cestovnému ruchu na Slovensku pomohla Mišelinská hviezda, teda ocenenie známeho gastronomického sprievodcu. Slovensko má skvelých šéf kuchárov a bohaté kulinárske dedictvo, ktoré si zaslúži pozornosť, myslí si minister. Jozef Riník vo svojom článku s názvom Mišelinská hviezda na Slovensku sme čierna diera, Maďari sú ďaleko pred nami, oslovil viacerých šéf kuchárov a majiteľov to reštaurácií na Slovensku s otázkou, ako tento nápad vníma Dozviete sa aj to, aká podpora od štátu by na príchod Mišelina bola potrebná. Známa gastroskupina posiela firmu do konkurzu. Pavel Benčík, niekdajší obchodný partner Petra Štecka, zakladateľa skupiny Medúza, ako jeden z mála rozbehol na Slovensku podnikanie v gastrosektore vo veľkom. Jeho firmy v uplynulých rokoch počítali tržby v miliónoch eur, no nevšetky. všetky. Jednu z nich poslal do konkurzu. Počítať straty však nebude len samotný majiteľ. Prerobí aj sociálna poisťovňa. Tomáš Vašuta v texte s názvom V reštauráciách točia milióny, známa gastroskupina poslala svoju firmu do konkurzu, sa dočítate ako Benšík podnikal so Šteckom, ako začal solo kariéru a ako sa jedna z jeho spoločností dostala do konkurzu. Videopodcast Index otvárame pekne znejúce odbory, chýbať nám budú aj vodári. Budúcnosť pracovného trhu bude patriť technickým smerom, energetike a jej obnoviteľným zdrojom. Pre Slovensko a jeho zameranie na automobilový priemysel by to mohlo znamenať príležitosť. Existujú však obavy, že ju z dôvodu nedostatku odborníkov, schopných s týmito technológiami pracovať, nedokážeme využiť. Dnes máme 2,5 milióna pracujúcich. Za 10 rokov v dôsledku odchodov do dôchodku zredukujeme tento počet o 250 tisíc. Znamená to odchod 10% pracovnej Vysvetľuje v tohto týždňovom indexe Andrej Huta, viceprezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení. Problém pritom podľa neho nebude len v prípade odborníkov, ktorí dokážu obsluhovať nové technológie ako fotovoltika či tepelné čerpadla, ale aj v bežných profesiách. Zverte si, že, že každý máme doma nejaký umývadlo, kde teda tečie vám voda a tá voda sa tam nejako musí dostať. A teda máte na to nielen profesiu inštalatéra, ktorý vám v tom dome obriadí tie trubky, ale máte na to aj tzv. veľkú vodu, to znamená všetky tie veľké armatúry podzemov, ktoré sa niekto musí starať. V Slovenskej republike k dnešnému dňu máme dve, slovom dve školy, ktoré otvárajú každý rok jednu triedu, ktorá vychováva ľudí, ktorí obsluhujú niečo takéto. V jednej sa hlási do prvého ročníka 8 detí a v druhej okolo 20. A teraz si predstavte, keď sa na to pozriete v súvislostiach, že tie vodárenské spoločnosti majú nejaký vekový priemer zamestnancov a ten je veľmi vysoký a títo nám začnú odchádzať do tých dôchodkov. Odporúčanie, ako je to s čínskou ekonomikou? Robert Fico sa tento týždeň v stredu vybral do Číny. Podľa vlastných slov tam išiel rokovať o nových ekonomických príležitostiach pre Slovensko. Zrejme aj preto spoločne s ním vycestovalo aj 80 zástupcov podnikateľského sektora to, nakoľko nebezpečná môže byť spolupráca s Čínou v prípade strategických projektov a prečo Ficov aktuálny postoj neukazuje známky suverénnej politiky, ale naivného oportunizmu, som rozoberala s Matejom Šimalčíkom zo Stredoeurópskeho centra azijských štúdií v stredajšom podcaste Dobré ráno. Ak by vás ale zaujímalo, ako je na tom čínska ekonomika a chceli by ste sa viac dozvedieť aj o najnovšom stimulačnom balíčku, ktorý odklepla čínska vláda, odporúčam najnovšiu časť podcastu The Sound of Economics. Dozviete sa, prečo čínska ekonomika nutne potrebuje reformu a či balíček pomoci vôbec v nejakej miere rieši realitnú krízu v krajine. To je z tohto týždňového Index Newsletra všetko. Prajem pekné sviatky a počujeme sa opäť v piatok.